perníkovej chalúbke. Kde bolo, tam bolo. Boli raz dve deti. Boli to braček a sestrička. Braček sa volal Janko, sestrička Marienka. Mali sa veľmi radi a vždy chodili spolu. Bývali na kraji hory u dobrej mamky. Raz Janíčko povie dobrej mamke: Mamička, mamička, puste nás na jahody. Ale nie, synček. Odpovie mamka: Hora je veľká. Zašli by ste ďaleko, zatárate sa mi. Akože vás v takej hore nájdem? Nebojte sa, mamka, vraví Janko. Budeme len po kraji hory chodiť. Nedali deti pokoja. Na veľa prosenia ich mamka pustila. Vzali čbánok a šli. Oberajú deti jahody, oberajú. 3 do úst, 1 do čbánku. Zo začiatku dávajú deti pozor a chodia len po chodníčku. Ale čím ďalej od neho, tým sú jahody chutnejšie. Tu krásna a červená, tam veľká ako bombulec. Behajú, výskajú, až sa hora ozýva, no už sa ďaleko do hory zatárali. Naoberali čbánok po samý kraj a chcú sa vrátiť. Hľadajú chodníček, chodníčka niet. Volajú deti, nariekajú, majú strach. Hora je hustá a tmavá. Ach, prečo nedali lepší pozor? Kde je ich domček? Kde mamička? Pomaly sa zvečerieva. Deti idú, necítia si nožičiek. Na veľa sa dostali na polianku. Pomaly vyšli hviezdy, prišla noc. Na druhom konci polianky zbadajú svetlo. Ej, ale sa potešili. Hneď bolo po únave. Rozbehli sa za svetlom. Naraz len stojí pred nimi maličký domčúrik. Na nebo vyšiel mesiac a pekne ho ožiaril. Je ticho. Deti nevedia, čo spraviť. Zaklop na okienko. Pošepne Janko sestričke. Ja sa bojím, odpovie sestrička šeptom. Kto vie, či tam zlí ľudia nebývajú. Sadnime si radšej sem na podstienku. Tu prenocujeme a ráno pôjdeme domov. Deti sa uvelebili na podstienke. Boli hladné a triasli sa zimou. Marienka, šepne Janko, ja som ti strašne hladný. Aj ja, odpovie Marienka tížko. Už by som vari aj túto stenu hrízla. A čo vraví, to jí spraví. Odlúpne kus steny a dá do úst. Juj, to je dobrota. Nože Janko, o kús. Hryská Janko, hryská Marienka. Je to dobré ako chlieb, sladké ako medovník. A tak oni lúpali stenu, až odrazu, chrup. Prelúpali dieru do izby. Z jednej strany múru deti, z druhej akási stará tetka. Deti sa trasú od strachu, tetka sa usmieva. A vitajte, detičky. Povie im sladko. Už vás tu počúvam a čakám. No poďte dnu. I chytí deti za rúčky a jedno za druhým vtiahne do izby. Joj, či sa len deti báli. My chceme k mamke. Rozplačú sa. Pôjdete, nebojte, pôjdete. Chlácholí ich stará. Ale kdeže teraz? Je noc, do rána ostanete u mňa. I predložila ona deťom večeru a poslala v bielej postielke. Deti sa utíšili a pomaly sa prestali báť. Hej, lenže to nebola dobrá tetka. V ústach mala med, ale v hrudi jed. Bola to zlá Ježibaba a tento medovníkový domček čarami postavila. Ako lapajú rybky na udicu, tak ona lapala na medovník zatúlané deti. A teraz, keď ich mala v domčeku, povedala si, najprv zjem chlapčeka, potom jí dievčatko. Kým chlapec priberie, dievča mi bude slúžiť. A naozaj. Ráno, len čo svitlo, chytí Ježibaba Marienku za plece a kričí. Daromnica,
hore sa, poriaď izbu, zameť dvor. A chlapčekovi sladko. Vstavkaj, chlapček, pôjdeš so mnou. Nebožiatka deti povstávali. Marienka sa musela pustiť do riadenia. Janko šiel za Ježibabou. Od toho dňa musela Marienka všetko robiť a Janko sedel v chlieviku. Ježibaba Jankovi vyvárala, vypekala. Marienka mu to nosila a kým Janko jedol, rozprávala mu o Ježibabe. Tak Janko vedel o všetkom, čo sa v domčeku robí. Raz Marienka prišla veľmi smutná. Ej, braček, je zle nedobre. Tá striga mi povedala, že ťa chová na pečienku. Dnes príde pozrieť, či priberáš. Ale keď ti povie, aby si ukázal palček, vystrč ty vždy tento koštialik. A Marienka podala bračekovi koštialik, ktorý si on hneď schoval. Zakrátko príde Ježibaba ku chlieviku. Janko, ukáž palček cez škáru. Povie sladkým hlasom. No Janko už vedel, čo je. Namiesto palčeka prepchal cez škáru koštialik. Ohmatkáva Ježibaba koštialik, krúti hlavou. Ba vytiahne z vrecka aj akýsi žabikláč a pidliká ním koštiaľ pidliká. Joj, aký si chudý. Vraví nespokojne. To nám musíš ešte pribrať. Zajtra ťa sestrička trocha povoziká na čerstvom vzduchu. Keď sa prevetráš, bude ti lepšie chutiť. A baba nič nezbadala, lebo bola veľmi nedovidná. Na druhý deň, ako Ježibaba rozkázala, tak Marienka vykonala. Prišla s táčkami, usadila do nich Janka a vozíkala ho po dvore. Takto to šlo niekoľko dní. Ježibaba vždy chodila ku chlieviku a Janko vždy ukazoval koštialik. Lenže blížil sa voľajaký strigóňsky sviatok a Ježibabe zachcelo sa hostiny. Už nedbala, že má Janko palček ako klátik. Skoro ráno rozkázala Marienke. Na nos dreva rozkúrim pec. Dnes bude Jankovi treba horúca postielka. Rúčky chrum, nôžky chrum, koštička červená. A Ježibaba tancovala od radosti. No Marienka už vedela, čo sa chystá a bola smutná. Len čo mohla, vykradla sa ku chlieviku, zabúchala na dosku. Janíček, braček, zle je. Drevo v peci horí, striga hody strojí. Nože pozor daj. V ničom strigu neslúchaj. Pred obedom Ježibaba už nedala Janka voziť sestričke. Vypustila ho sama z chlieva a za ruku ho viedla pred pec. Z pece šla horúčava. Pred ňou stáli táčky. Ale táčky boli železné. Hop, to je už nedobre. Pomyslel si Janko. A tu mu len Ježibaba povie. Dieťa moje, sadni si na táčky. No Janko už dával pozor. Urobil sa nevedomý. Díval sa na táčky a povedal. A keď ja neviem, ako? Ukážte mi vy, tetuška. A tu si chytrá Ježibaba sadne, rozkladá sukne a sprostému chlapčekovi ukazuje. Takto a takto. No len čo sa Ježibaba dobre usadila, pochytí Janko táčky a zvolá. Tískaj, sestrička. A tu obaja milujú Ježibabu šups do rozpálenej pece. Juj, začala Ježibaba vrieskať. Chce von, ale deti vzali z kúta metlu a do nej. No a to bolo ich šťastie. Lebo metla mala tú moc, že z jej prútikov sa porobili veľké nože, ktoré z pece nikoho von nepustili. Nadávala Ježibaba, všetko zlé sľubovala. Ale čože? Kde sa pohla? Všade sa len hrozne popálila. Hrabala sa z pece i ponad pahrebu, ale chytili sa sukne na nej a začala celá horieť. Tak ona horela, horela, až zhorela celkom na úhoľ. A hľa, div divúci. Medovníkový domček odrazu zmizol, ako by ho dlaňou zotrel. Polianka stála tu holá a na nej dve deti. A denné svetlo svieti rovno na chodníček,
čo sa tu prepletá pomedzi stromy. Juj, zvolá Marienka prekvapene. Kde sa tu vzal tento chodníček? Koľko som sa ho ja márne nahľadala. Nuž, ale ako ho aj mohla vidieť, keď to všetko Ježibaba čarami tak zamotala. Upiekla sa Ježibaba, stratili sa jej čary. Detičky si poskočili a pustili sa chodníkom. Išli a po veselom putovaní vrátili sa pekne domov. Ej, bolo to za stretnutie. Mamička ich ešte vždy oplakávala a tu naraz len keď jej prikvitnú. Objímala ich, boskávala a plakala už od radosti. Za neposlúch by si boli zaslúžili trest, ale kto by na takú vec myslel v toľkom šťastí? A tak sa spoločne radovali a sľúbili si, že už navždy zostanú spolu v ich chalúbke na kraji lesa, kde žili šťastne, až kým nepomreli. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala, a keď zazvonil zvonec, rozprávke bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.